Konflikty v medziľudskej komunikácii sú niečo, čomu sa samozrejme chceme podľa možností vyhnúť. Na nešťastie v bežnom kontakte, či už v rodine alebo v práci, je to takmer nemožné. Čo nám ale môže pomôcť, je poznať, ako sa konflikt vyvíja a ako si s ním vieme poradiť. No aj o tom bude dnešné video. Vítajte na videokanáli Martina Prodaja. Vítajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde už od roku 2008 preberám témy od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska sa budeme rozprávať o konflikte. Konkrétne o tom, ako konflikt prebieha. V skutku je potrebné povedať, že konflikt je záležitosť, ktorá je pre nás nepríjemná, snažíme sa jej vyhnúť. Na nešťastie, nevždy sa nám to podarí. Budem hovoriť o niečom, čo som si sám pre seba nazval topológia konfliktu. Je to vlastne také metaforické pomenovanie toho, ako konflikt vzniká. Pojem topológia som použil predovšetkým preto, pretože v tých fázach alebo pri vzniku toho konfliktu vnímame nejaké stúpanie a nejaké klesanie, veľmi podobne, ako keby ste išli na nejakú túru a zdolávali nejaké úbočia alebo nejaké pohoria. Budeme hovoriť o štyroch základných fázach konfliktu. Niektoré sú jednoduchšie a ľahšie na zvládnutie, niektoré naopak sú veľmi komplikované, veľmi náročné a v princípe sa s nimi veľmi veľa urobiť nedá. Poďme teda na fázu číslo 1. Fáza číslo 1 by sme naozaj mohli povedať, že nazvať túto fázu konfliktnou fázou je skutočne trošku prehnané. Je to v podstate spor alebo stret, kde strany, ktoré sa spoja alebo stretnú v nejakom konflikte, v nejakej diskusii, v nejakej komunikačnej interakcii, hovoria alebo prezentujú svoje stanoviská. Stanovisko A a stanovisko B. Pokiaľ sa budeme pohybovať len na racionálnej alebo logickej úrovni, tak vlastne v tejto fáze k žiadnemu konfliktu v princípe nedochádza, pretože dohoda je veľmi jednoduchá alebo veľmi jasná. Druhá strana nám vyjde ústrety alebo je výrazne kooperatívna, prípadne my máme ochotu svoje hranice posúvať. V konkrétnom prípade to napríklad môže znamenať, že zadáme niekomu nejakú inštrukciu. Zober tento šálok a odnes ho do kuchyne, ako by som napríklad povedal svojmu synovi. Alebo poprosím manželku, urob dneska na večeru brinzové halušky. A reakcia? Hrnček si zoberie a odnesie ho do kuchyne. Manželka zoberie zemiaky a uvarí brinzové halušky. To znamená, že nedochádza k žiadnemu konfliktu, dohoda je jasná, zrejmá a v tomto okamžiku, ako náhle tá interakcia prebehla, tak sa v podstate môžeme od seba oddeliť a interakcia končí. To je ten ideálny a ten najlepší príklad. Na nešťastie sa to v reálnom živote úplne takto ideálne nedeje a čo sa stáva je, že v určitých situáciách skrátka dobre druhá strana nechce kooperovať, nechce nás počúvať, takisto my nemusíme mať kapacitu na nejaké vyjadrovanie ďalšie, strácame argumenty. No a v tomto okamžiku, ako sa hovorí, pokiaľ ľudia strácajú argumenty, tak k slovu prichádzajú iné výrazové prostriedky. Môžeme začať búchať do stola, môžeme zvyšovať hlas. Toto je ten okamžik, kedy sa v druhej fáze konfliktu, a už sa nachádzame v druhej fáze konfliktu, začínajú objavovať emócie. Emócie na nešťastie sú práve tým elementom, ktorý nám v komunikácii, v konfliktných komunikačných situáciách bude, tak povediac, vždycky podrážať nohy. Takže nachádzame sa v druhej fáze, argumenty bohužiaľ nefungujú, no a pokiaľ nedokážeme zmeniť náš komunikačný tok a skutočne sme frustrovaní a môžeme byť v tomto okamžiku frustrovaní, no tak nám začínajú dochádzať argumenty a ako som už spomenul skôr, môžeme začať zvyšovať hlas, môžeme začať búchať do stola, môžeme začať búchať dverami, prípadne pokiaľ sa nachádzame v kuchyni, môžeme naozaj naše presvedčenie vyjadrovať aj inými nie úplne konštruktívnymi spôsobmi. Táto druhá fáza pre zvládnutie konfliktu je naozaj veľmi, veľmi kritická.
Otázka ostáva, čo v tejto fáze môžete urobiť. To, ktoré faktory vstupujú do konfliktu a ktoré ovplyvňujú to, ako ho zvládame alebo nezvládame, to je naozaj veľmi, veľmi rozsiahla téma. Dneska sa jej venovať nebudeme. Ale keď už sa nachádzame v druhej fáze a už cítime, že nám do tej racionálnej argumentácie, do tej prvej fáze, začínajú vstupovať nejaké emócie, tak je dobré položiť si otázku, čo by som s tým mohol urobiť, aby sme sa nedostali do tretej fáze, o ktorej budem za chvíľku rozprávať. Tá druhá fáza je o tom, že by sme mali zapnúť nejaké to naše sebaovládanie. A toto je veľmi, veľmi ťažké. To sa samozrejme o mnoho ľahšie povie, ako urobí. Ale sebaovládanie to je ten okamžik, ktorý mi velí. Zastav sa, nadýchni sa a vráť sa k tomu racionálnemu jadru toho stretu alebo toho konfliktu. Treba si povedať, že takmer každý spor, stret, stresová situácia má nejaké racionálne jadro. Väčšinou, nie vždy, ale väčšinou môžeme rátať s tým, že to racionálne jadro je tam prítomné. Takže základnou stratégiou vo fáze číslo 2 je naučiť sa dýchať. Je to, opäť, je to veľmi triviálne, ale skutočne platí, pokiaľ zvládneme nádych, výdych, získame pol sekundy, možno sekundu na to, aby sme sa rozhodli, ktorým smerom to naše jednanie bude smerovať. Ďalšia vec, ktorá nám k tomu môže pomôcť, v dnešnej dobe je veľmi populárna a skutočne naozaj na mieste v tomto kontexte, je tréning všímavosti. Všímavosť je totiž tá schopnosť alebo vlastnosť mysle, ktorá nám zabezpečí, že sa tak povediac uvedomíme a v tom konflikte nepokračujeme ďalej. Pozor, všetky tieto nápady, koncepty, o ktorých vám hovorím, nemajú 100% účinnosť. Sme ľudia, nie sme strojmi, nefungujeme vždy na 100%, ale ako hovorím na svojich workshopoch a pri mentoringoch, dôležité je skóre. Aby to vaše konfliktné alebo stresové skóre, či už je to v práci alebo doma, postupne klesalo. Takže stále sa nachádzame vo fáze číslo 2. Prebieha konflikt, padajú možno už aj také tie nepríjemnejšie slova, ale ešte stále to máme viac menej pod kontrolou. Takisto v tejto fáze, pokiaľ cítime, že ten konflikt eskaluje s partnerom, s kolegom a cítime, že už to v nás naozaj poriadne buble, tak je úplne na mieste aj to konštruktívna stratégia zvládania konfliktov opustiť ten priestor a odísť. Inak vždy máte, v každom kontexte máte možnosť dvoch možných reakcií. Dvoch. Prvá reakcia je, že nereagujete nijak. A inak to je veľmi užitočná a veľmi šikovná stratégia, ktorá práve v takýchto tých stresových a konfliktných situáciách vám môže pomôcť. Nereagovať nijak. Druhá situácia je tá, respektíve druhá stratégia riešenia konfliktov je, že odchádzate. Opúšťate ten priestor. A toto skutočne máte v akomkoľvek spoločenskom kontexte, je to akceptovateľné. Či už ste doma, tam je to úplne jasné, ale pokiaľ ste napríklad na meetingu alebo na veľmi, povedzme, náročnom rozhovore so šéfom a potrebujete to tak povediac rozdýchať a neviete to urobiť face to face v danej situácii, kľudne požiadajte, že si potrebujete urobiť krátku prestávku, odbehnúť na toaletu. No, je to úplne akceptovateľné a tým získate ten čas. Vyjmete sa z toho kontextu tej situácie, nebudete tam musieť reagovať. Takže kontrolovať nádych a výdych. Kľudne skutočne urobiť nádych, výdych. Opustiť situáciu. Po tretie, všímať si, čo sa vo mne deje. To je veľmi podobné pri tom nádychu a výdychu. A rozhodnúť sa nereagovať. Takže tieto tri stratégie sú také univerzálne, ktoré vám môžu práve zabezpečiť, že v tom danom okamžiku sa nepreklopíte do fázy číslo 3. Fáza číslo 3, ja som si ju pre seba nazval zóna smrti. Je to terminus technicus, ktorý pochádza z horolezeckej terminológie, alebo je to horolezecká hantírka. A ja nie som horolezec, ale viem, že pokiaľ naozaj leziete, alebo sú horolezci, ktorí lezú na nejaké 8000-ky, tak je určitá hranica, od ktorej vyššie hovoríme o tzv. Zóne smrti, kde skutočne ten váš organizmus, to vaše telo, tak povedať, doslova
A do písmena zomiera. Jediné, čo potrebujete, dostať sa odtiaľ čo najrýchlejšie preč. No a pokiaľ tú druhú fázu neukočírujete, nezastavíte ten nádych, výdych, alebo tým nádychom a výdychom, neodídete od toho priestoru, tak je veľmi pravdepodobné, je to možné, že ten konflikt nám eskaluje naozaj do fázy číslo 3, kde strácame akúkoľvek racionálnu a logickú kontrolu nad priebehom toho konfliktu. V tej dvojke tam to ešte do istej miery je, niektorá zo strán to môže mať viacej, niektorá menej, ale povedzme, že naozaj takéto to isté kontrolovanie seba samého tam je. V trojke, pokiaľ sa nachádzate v trojke, tak skutočne nemôžeme hovoriť o nejakom sebaovládaní, tam ste čisto vo švihu alebo v švungu svojich vlastných emócií a v danom okamžiku už neviete s tým nič urobiť. Toto je veľmi nepríjemná situácia, pretože práve v tomto okamžiku ľudia častokrát hovoria veci, ktoré ich potom veľmi, veľmi mrzia. V tomto okamžiku sme na seba nepríjemní, zlí, dokonca až niekedy krutí, zasahujeme tú druhú stranu a toto platí zvlášť teda o partnerských vzťahoch alebo o rodinných vzťahoch. Zasahujeme tú druhú stranu práve na miestach, ktoré sú pre ňu veľmi, veľmi bolestivé. A to my vieme, keď ste v nejakom vzťahu, tak veľmi viete, kde sú slabiny toho druhého. A v tej tretej fáze je veľmi náročné tomu odolať a netriafať sa priamo do tých slabín toho druhého. Áno, potom nás to samozrejme mrzí, ale ako sa hovorí, už je dármo plakať nad rozliatým mliekom. Tretia fáza sa podobá situácii, keď sa dostanete pod nejakú vlnu. Pokiaľ ste boli niekedy pri mori a stalo sa vám to, že vás zavalila vlna, tak ste sa možno aj zlakli, snažili ste rukami, nohami kmitať, aby ste sa dostali spod tej vlny, ale bohužiaľ sila toho živlu bola podstatne silnejšia ako vy a jediné, čo vám pomohlo, je, že tá vlna nejakým spôsobom odpláve a vy máte možnosť vynoriť sa a nadýchnúť sa. V tej vlne alebo pod tou vlnou toho stresu, toho adrenalínu, kortizolu, noradrenalínu, ktoré vlastne vaše telo vyplavuje do vášho krvného obehu, je veľmi ťažké sa z toho vymaniť a zapnúť tú racionálnu kontrolu. A ešte, prosím vás, také veľmi zásadné odporúčanie v tomto okamžiku. V tejto fáze, pokiaľ vnímate niekoho, že skutočne je v tejto fáze, nehovorte, aby sa ukludnil. Za celú históriu ľudstva, to budete počuť na mnohých miestach, za celú históriu ľudstva sa ešte nikto nikdy neukludnil, pokiaľ mu povedali, aby sa ukludnil v tejto fáze. Otázka je, že čo môžete robiť? Bohužiaľ, veľmi sa toho robiť nedá, pretože skrátka ten hormonálny koktail, ktorý sa nám plaví v žilách, tak skutočne s nami lomcuje. Je to trošku podobné, a použijem možno takú nešťastnú metaforu, ale pokiaľ ste niekedy zažili epileptický záchvat, tak viete, že jediné, čo môžete urobiť, je dávať pozor na to, okrem iných vecí, volať záchranku a tak ďalej, ale dávať pozor na to, aby sa ten človek nezranil. Vy nemôžete nejakým spôsobom ako laik ten záchvat zastaviť. Rovnako aj pri tom záchvate toho hnevu vy nemôžete zvonka v princípe urobiť nič, iné, aby ste ten záchvat zastavili. Čo je odporúčania vhodné, je opustiť ten priestor, aby ste chránili seba aj toho druhého. V tom danom okamžiku, pokiaľ po sebe vrieskate, kričíte, lietajú hrnce, taniere, trieska sa s dverami, skutočne v tejto fáze vôbec nemá význam niečo hovoriť, nejak logicky argumentovať, apelovať na rácio toho druhého. Jednoducho, tá racionálna zložka toho nášho mozgu skrátka dobre nefunguje a je zbytočné tam stáť a čakať, že sa niečo stane. Opäť, opustite priestor, choďte do obývačky, do kuchyne, zoberte smeti, choďte na pár minút von, zavrite sa na záchode. To je jediné riešenie, jediný spôsob, ako v tom danom okamžiku toho človeka, respektíve neeskalovať ten konflikt. Ale určite nie tým, že budeme zvyšovať náš hlas. Je to o tom, že niekto, keď hovoríme teda o nejakej dvojici, z tej dvojice musí zrazu mu zapnúť to svetielko, uvedomiť si, že ups, už sme prekročili nejakú hranicu, nechcem to ďalej eskalovať, opúšťam ten priestor. Takže to je fáza číslo 3, tá najhoršia. A skutočne v danom okamžiku neviete s tým veľmi nič urobiť, preto čo je odporúčania hodné je, aby tá fáza vôbec nevznikla. A tým sa dostávame k tej fáze číslo 2, kde som hovoril o tom, že
toto je miesto, kde skutočne by ste si mali záležať o tom, aby vám to neprekliklo do tej tretej fázy. No, hovoril som o štyroch fázach. Čo je fáza číslo 4? Fáza číslo 4 je ten okamžik, kedy ten koktail hormonálny, ktorý nám prúdi telom, trošku vyprchá, zastaví sa. Je to ako keď vyšumí tá fľaša toho šampanského. Vo väčšine prípadov už v tej štvrtej fáze sa dokážeme akoby vrátiť na ten začiatok do fázy číslo 1, kedy už riešime nejaký, povedzme, racionálny spor alebo racionálny spor, stret a vieme argumentovať logicky, racionálne, bez toho emočného koktailu, v ktorom sme sa práve pred chvíľkou poriadne vymáchali. Takže hovorili sme dneska o topológii konfliktu, hovorili sme o tom, aké fázy v tom konflikte vnímame. Pre mňa také zásadné odporúčanie je práve dávať si pozor na tú fázu číslo 2, pretože tá je kritická. Pokiaľ to v nej ustrážite, pokiaľ to v nej ukočírujete, tak môžete ten konflikt, ten spor doviesť k úspešnému nejakému vyvrcholeniu alebo k nejakému riešeniu, k nejakej dohode. Pokiaľ to neukočírujete, tak jednoducho sa vám môže stať, že sa dostanete do zóny smrti. A čo je ešte dôležité povedať v tomto kontexte, pokiaľ vo vzťahu, či už pracovnom alebo osobnom, tú zónu smrti zažívate naozaj veľmi často, tak je to skutočne na zváženie zastaviť sa, pretože permanentné zažívanie zóny smrti vo vzťahu je toxické a to jednoducho nechcete. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno. Pokiaľ to tak bolo, dajte mu like, prihláste sa na odber nových videí. Z mojej strany je to v tomto okamžiku všetko a ja sa opätovne teším na stretnutie s vami pri nejakej inej zaujímavej téme. Majte sa dobre.